zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Moje meno je Andrea Korcová. Mám 18 rokov. Navštevujem školu v Piešťanoch, gymnázium Piera de Coubertina. A taká moja záľuba hlavná je divadlo. A kvôli tomu som sa zapojila sem. Kvôli divadlu. Divadlo sa venujem už od škôlky pomaly. Je to teda moja hlavná záľuba a chcela by som nejak presadiť aj naše piešťanské divadlo. V Piešťanoch divadelný život nevyzeral nejako donedávna. Nedávno sme založili súbor aj s pomocou jednej absolventky gymnázia v Piešťanoch. Volá sa Ema Vičanová. Momentálne navštevuje VŠMU a vďaka nej vzniklo toto divadlo. Náš ochotnícky súbor sa nazýva Neochotníci. Funguje hlavne na princípe autorského divadla. To znamená, že doteraz sme hrali iba z tvorby tejto študentky, Emy Vičanovej. A nejako neexistovalo toto divadlo, ani neexistuje nejak na papieri, ani nie oficiálne. A to je hlavná naša potreba, že potrebujeme založiť toto divadlo na papieri ako neziskovku. A preto sme sa aj prihlásili. O také 3 roky si predstavím, že tento projekt by priniesol divadlu väčší rozvoj. Viacej členov by malo naše divadlo. Celkovo v Piešťanoch by sa viacej ľudí dozvedelo o divadle, o našom projekte Neochotníci. Prinieslo by to aj rozvoj kultúry v Piešťanoch, ktorá tam celkovo chýba. Dúfame, že by sme dostali aj viacej sponzorov pre divadlo, čo by veľmi pomohlo rastu.